No tá izba je pivničná, hej, ale denné svetlo má. Inakšie je prestranná, farebná, taká. Aj zariadená, máš tam aj televízor na ďalkové, máš tam aj ľadničku, mrazak tam jaký, dvojšuflíkový alebo trojšuflíkový. Miky. Dohodli ste sa, že? Už k nám nikdy nepríde, že? No tá, tak dohodli sme še, akurát na najomným sme še nedohodli. Veľa pýtala, čo? Svinia jedna lačná, nenažraná, bežná, pažravá. Ona, normálne, originál mi hovorí, že ona nechce penieži. Počkaj, to ako, ty budeš v takom luxuse bývať zadarmo? No tá, úplne zadarmo to nebude, hej. Za to, že ona mi spomínala, že chce, že by som jej plácel vo naturalio. To som rozmýšľal tak, že by som jej dal. Dal by som jej pár kolbásky, dajaký med, koláče. Koláče ti už vyžrala z Kaja. No dobre, tady dám len kolbásky. No áno, klobáske sa ona poteší. Ale nie také z prasiatka, nie také z prasiatka. Vy ste sprostí, možno to tak nie je. Čekajte, chlapi, to ako vy originálne ako teraz myslíte, akože úprimne normálne mi chcete naznačiť, že akože ja a bežná, že by sme ako... Čurmoro! Čurmoro! Ale to nemôže od neho chcieť, to by mohlo byť protizákonné. Platiť za pohlavný styk akoukoľvek formou, veď to by Miky bol vlastne... Prostitútka. To, čo ty máš na krku, je protizákonné, ty debil! To je protizákonné! Počkaj. Miky, prostitútka!